že aby sme nezavádzali ľudí, a vy ma počuli všetci, ako poprosím mikrofón. Pán poslanec, to veľmi tak nie je. Bol som s ministrom hospodárstva, volal som s ministrom životného prostredia Tarabom, volal som predsedným poslancom v Národnej rade, bol som v Národnej rade. Povedali mi jasne, ak vy si nezmeníte územný plán a nepredáte pozemky, na čo ste hlasovali aj vy, tak tu sa v živote stávať nič nebude. A tam ste zradili ľudí. Môžete to teraz vysvetľovať. Ak vy ste proti tomuto zámeru, teraz tomuto, ale keby ste vy nezahlasovali za predaj pozemkov a firma by tu nemala a nedaj Bože, že zahlasujete za zmenu územného plánu, tak tu by žiadna investícia nebola tá, čo ako vy tvrdíte, že nechcete. Ale pokiaľ sa baterkáre postaví, čo je riadne svinstvo, ale toto je ešte horšie. Toto je ešte horšie. A čo sa týka tých Vianoc, ja som bol poslancom niekoľko volebných období, mesta, detva, vúcky dve volebné obdobia, Národnej rady. Poslanci majú v rukách moc. Môžu investorom, môžu primátorovi každému povedať, nebudeme toto robiť zákerne pred Vianocami, tak aby to bolo o ľuďoch bez ľudí. To sa nikdy nerobilo, to sme vždy zatrhli a mali sme s tým problémy aj v Detre, čo sa týka zlata. To znamená, že vaša je moc v rukách. A hlavne, keď potrebujete trojpäťovú väčšinu a váš hlas záleží. Ja sa pýtam, prečo ste hlasovali za predaj tých pozemkov? Prečo ste hlasovali a vedeli ste, že firma, ktorá robila znalecký posudok, nemá na to oprávnenie. Nemá oprávnenie robiť ohodnotenie pozemkov takého významu, ako sú tieto. Nemá na to oprávnenie. Boli ste na to upozornení? Sú ďalšie dva minimálne znalecké posudky, ktoré sú minimálne o 100% a viacej za väčšiu hodnotu. To znamená, mestá Šurany, pán poslanec, vy a vaši kolegovia ste pripravili o stovky tisíc eur, možno miliónov. Záleží, aká bonita tej pôdy bola, za čo by sa tam stávala. Ale aby som to upresnil. Ja sa pýtam, boli ste aj z tých, čo ste boli v Číne? Áno. Áno. No tak stačí, pozrite. Ja neprerušíš. Ja tak kľudne, môžete ma aj prerušiť, ale už náhodou dohode, aby som si potom už nebral slovo. Pán poslanec, ja sa pýtam, ja som bol poslancom niekoľko období. Máme hájiť vôľu ľudí. Na to nás zvolili. A teraz sa pýtam, keď bolo to veľké protestné zhromaždenie aj v Šuranoch, koho vôľu ste hájili, keď ste hlasovali za predaj tých pozemkov? Budem reagovať na pána potom ďalšie otázky, dobre? Takže musím úprimne povedať, že tu sa miešajú hrušky s jabolkami. Baterkáreň je iná. Povedzte mi, v čom má... No dobre, nebudem teraz. Ja to poviem, jak to cítim ja, dobre? Investor v industriálnom parku je niečo iné, ako je tento spracovateľ, ktorý tu bude robiť túto drevotinu. Povedzte mi, že není tam... Nechajte ma dohovoriť, poviem iba základ. Nie je tam finančné prepojenie medzi nimi, to znamená, že tie firmy sú úplne odlišné vlastnícky. To znamená, že sú to úplne... Však si pozrite obchodný register. Dobre. A druhá vec, ja vám poviem ešte druhú vec, dobre. Baterkáreň ešte nič neprodukuje, ešte nič nevyrába a už vy všetci viete, že tam sa budú spracovať baterky odtiaľto. Mám stanovisko z baterkárne, že oni keď začnú o 2 roky produkovať, vtedy si proste rozhodia zmluvy s tými, kto im to najlepšie spracuje. To znamená, že to nemusia byť vôbec Šurany. Jasné. Bude sa to možno spracovávať na východe alebo niekde. Bože, to není možné. Ktoré proste u mňa zavážili, že to nie je to isté. Takže o baterkárni dnes ja sa ospravedlňujem, ale dnes som sem prišiel a pán Kulhaň ma pozval na to, aby som vyjadril svoje stanovisko k recyklácii a k týmto veciam. Dobre, takže... Prepáčte, že znova som sem prišiel fakt už posledný krát. Mňa to takisto nebaví, keď počúvam klamstva do očí. Vy ste povedali, že nemá žiadne finančné prepojenie, ani žiadne prepojenie, že medzi týmito firmami není. Vy ste pred chvíľou povedal, že to nemáte naštudované, neviete. Ja sa pýtam, či viete, ktoré firmy sídlia alebo sídlia na Greslingovej ulici v Bratislave. Obidve tieto firmy, ktoré tvrdíte, že nemajú prepojenie. Prosím vás, nerobte si s nás dobrý deň, pán poslanec. Buď to viete, alebo ste tvrdili, že nemáte prepojenie, alebo nás úmyselne klamete. Akože toto si tí ľudia tu nezaslúžia. Radšej budem ticho a odídem, ako mám takto klamať. Lebo ak vieme to sami oni dobre, ak sídlia na jednej adrese a že nemajú nič spoločné, tak to komu chcete hovoriť? Tam, čo sa nožerú.
Pán poslanec, ako toto je fakt za vecou. A druhá vec je, že nemá to nič spoločné. Keby tu nebola baterkáreň, tak v živote tu nebude fabrika na recykláciu. Nikdy. V rámci práva a smerníc Európskej únie každá baterka, kde sa vyrobí, sa musí vrátiť na recykláciu. Každý nepodarený kus výroby sa tu musí zrecyklovať. Každá reklamácia sa tu musí vybaviť. To znamená, z celej Európy, lebo nám povedali majitelia, investora, inovátora a podobne, všetko sa nevyváža do Európy. Takže z celej Európy ten bordel, ktorý už bude rozpadnutý, zničený a bude s ňou všetko možné tieto chemikálie unikať, tak príde sem do Šurian a bude sa tu Palestína, čak sa to volá. Argentína. Lebo u nás je Palestína jedno a druhá sa volá Korea. Takže v Argentíne, takže tu do Argentíny príde z celej Európy bordel, pán poslanec. Vy tu žijete, tak mali by ste mať úctu a vzťah k tým ľuďom, ktorí sú tu. A keď raz to všetci nechcú, tak proste nejdem proti nim. A tým, že ste zahlasoval za predaj tých pozemkov, ste vlastne umožnili výstavbu aj tohto tu. Chcela pani poslankyňa niečo ešte pred... Môžeš 5 facík. No, srdečne vás všetkých pozdravujem, milí pán poslanec, aj občania tu Argentíny, ale nie sú tu teda aj Argentíny. S občanov sme vzýšli ako poslanci tohto nášho mestského zastupiteľstva a samozrejme aj ja som ako občan, takže ten mandát, ako už bolo povedané, sme dostali od občanov. Prišla som sem preto, lebo som počula aj z iných častí, že prídu, tak hovorím, aj keď som nebola včera na gremiálnej porade, ale napísala som pánovi napísala som pánovi primátorovi, že teda zásadne nesúhlasím s otvorením tejto prevádzky. A teraz, čo by som chcela ja k tomu povedať, že ja osobne ako poslankyňa, budem miešať možno poslanec občan, dobre? Ale ja ako poslankyňa sa mi nepáči, že aj územný plán, ktorý má robiť zmenu z ornej pôdy a tej najúrodnejšej pôdy na zastávanú plochu, na priemyselný park, tak nebolo prerokované na verejnom zhromaždení. Veď keď je to taký čistý taký zámer, ja skutočne sa venujem už 2 roky tomuto industriál parku a keď je to taký čistý, tak prečo každý jeden život je dôležitý, ne? Bez ohľadu politickej strany, časti mesta, strany politické, čokoľvek. Tak mňa stále trápi, že prečo nebolo verejné zhromaždenie, nechcem sa opakovať, povedala som to aj tu pred pol rokom aj na zastupiteľstve, pán minister Hirman, keď ešte prišiel, že verejné zhromaždenie s občanmi neuskutočnilo sa, hovorí sa, že uskutočnilo, ale potom sa vyhovárame, že tam bol krík a tak ďalej. Ja si myslím, že je opodstatnený tento nepokoj, že naozaj dať tú najúrodnejšiu našu rodnú zem, dať zahraničnému investorovi, komunistickej strany, radšej budem... Ale správne. Dobre, takže... Ale nechám teraz Industrial Park. Prišli sme sem, ako pán poslanec hovorí, za zámer spracovania litiových batérií. Mňa osobne sa veľmi, ale veľmi dotklo, pretože mne sa páči, že vy občania, vy ste asi jediní, podľa mňa by ste, osobne ako poslankyne, by ste pre mňa vzorom, lebo naozaj my poslanci máme mandát od občanov a to nejde o to, či máš 4 vysoké školy, alebo nemáš, tu jednoducho stačí zdravý rozum, že pred pol rokom sme sa tu stretli, ja som prijala pozvanie, neviem, kto mi to poslal, hej, ja som ani nevedela, kto sem príde, skutočne, a tak som tu aj dnes, že každý jeden ste pre mňa dôležitý. A ani nie som padalka, keď mi vyjde slza, ale ja sa fakt pýtam, že pred pol rokom nevyhovoval. Nie je to v súlade s územným plánom, my to o pol roka predložíme znovu. Všetci sa tvárime, že dávame negatívne stanovisko, ale vieme, že to tak je. Veď pred pol rokom sme sa tu stretli, že tieto pozemky nie sú v súlade s územným plánom na spracovanie či tejto prevádzky, či tej spalovne, alebo teraz spracovanie litiových batérií. Odstup od obytných zón. Ja si myslím, že stačí nám Šuranov zdravý rozum, aby sme pár metrov, ja som si tiež študovala tento zámer, a viete, to bije normálnemu človeku.
teraz vstúpi klobúk dolu pred tými odborníkmi, ktorí si k tomu zámeru sadli. Ja som už čítala tie pripomienky, ktoré boli aj zverejnené. No klobúk dolu. Vstúpi, vystúpi, zle výstupy, že sa to nebojí niekto, že ja teda by som ani nemohla predstúpiť ani pred žiakov, ani pred občanov, aby som si podpísal, dobre, že máš, Marcel, pravdu, že nebudeme to schvaľovať. A i mne ešte, to, čo hovorím vedeniu, aj vám, každému rovnako, mali sme zastupiteľstvo, ja nechápem, prečo takáto dôležitá, podľa mňa už muselo prísť echo, že tu bude nejaká spracovanie lítiových batérií, teda nemôže to byť v Industrial Parku, lebo to sú nejaké prevádzky, hej. Prečo o tom na zastupiteľstvo, ja som tiež štatutár, ja mám aj každý mesiac mám gremiálku, kde oznamujem, teraz ideme robiť toto, teraz toto sa týka tejto skupiny, toto tejto. Ja nechápem, prečo toto sa všetko deje v takých inotajoch. A ja už končím, ja som sa ešte nestretla s jedným dôveryhodným dokumentom, ktorý by mi preukázal vplyv na životné prostredie, ochranu zdravia, ochranu pôdy, emisie, tak ja už ako neviem, čo k tomu dodať. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a rada som vždy ako poslanec. Tak ja by som chcel hlavne povedať, tak ako aj Boris povedal, že sme ťa vyzývali na stretnutie. Keď som neúspešne kandidoval za poslanca do Argentíny, nasledujúce volebné obdobie, Marcel, si bol ty, ktoré som ja presadzoval do mestského zastupiteľstva. Veril som ti. Pamätáš sa, ako som ti hovoril? V dôležitých otázkach rob stretnutia s občanmi. Keby sme ťa teraz neboli vyzvali, bol by si prišiel? Určite. Ktorým veciam si prišiel nám niečo oznámiť? Čo sa týkalo Argentíny. Marcel, možno, že teraz budem hnusný, budem osobný. Čudujem sa, Marcel, nechaj ma hovoriť. Čudujem sa po tvojich osobných, rodinných, smutných veciach, že ty dokážeš zahlasovať za takéto volačo, čo bude ničiť nám zdravie. Našich detí, našich vnúkov, všetko. Aj tá baterkáreň a tak ďalej. A teraz možno budem miešať 5. cez 9. Budem možno, že miešať. Druhá vec sa ťa tiež osobne týka. Tvoji svokrovci nemôžu používať studňu na polievanie záhrady. Pretože tu bola akumulátorka, Elitex, skládka odpadov. To nám tu nechali naši predkovia. A ty to chceš nechať tvojim deťom a tvojim vnúkom? To isté. Tretiu vec mám na teba, pretože tieto stretnutia by mali byť ohľadne dôležitých vecí. Jedna dôležitá vec bola stanica RZP. Nikomu som to nikdy nepovedal, ale teraz to poviem tebe. Môj otec mi zomieral pod rukami, pol hodinu som ho oživoval, ale nemal by som na tvojom mieste tvár za toto zahlasovať, zobrať deťom kúsok zelenej plochy, kde sa deti hrávajú, kde sa hrávali moje deti, kde som sa hrával ja 50 rokov. A ty si nám nedošiel o tom ani nič povedať. Tvárili ste sa tu. O tomto chcem povedať, že tá informovanosť a to, čo si nám slúbil, že nám prídeš predkladať, ja nehovorím nejaké nepodstatné body, ktoré, ja neviem, nejaké odpredaj, nejaké drobnosti alebo vlač, ale toto boli dôležité veci. Nevedeli sme o tom nič. Ďakujem. Môžeme rozobrať všetky veci do radu aj o tom, že tu bolo stretnutie ohľadne tej RZPčky a proste ale nebudem sa k tomu vrácať. Dnešný večer aspoň bol o tom, že sa tu konštruktívne porozprávame o tom, že aký mám ja postoj k tomu a čo plánujem robiť. Ten, kto by mal k tomuto, prosím vás, niečo, ja rád počkám tu, napíšem si vaše pripomienky a hovorím, že ja budem dávať aj vlastné, takže nech sa páči. Lebo baterkáreň a tieto veci, konkrétne bolo napísané, že sa budeme baviť o plánovanej investícii teraz tu v Argentíne, takže
Borisko. Aký bol pomer Tak, ľudí, ktorí boli proti a za? No, takže Marcel, ja som tiež bol poslancom a poviem ti, aký je tu základný problém, aký vidím ja. Ak si niekto chce postaviť dom, tak musí ísť na stavebný úrad a spýtať sa, keď si ide kúpovať pozemok, či ten dom v územnom pláne vôbec tam bude môcť realizovať. Na stavebnom úrade mu dajú územnoplánovaciu informáciu, kde mu povedia, že nemôže. On už ďalej ani nemôže. Čo sa tu deje? Keď som sa dozvedel, že 80 metrov odo mňa bude spalovňa z celého sveta odpadu a že tam bude 20 kamiónov denne chodiť pri tých úzkých cestách, nie je tu infraštruktúra, nie je tu nič. Z jednej strany máme zberník, z druhej sme tu mali mať spalovňu plastov, ktorá mala vykurovať, čo priznali v zámere, mala vykurovať baterkáre. Čiže perfektný zámer. Spalovňa plastov, že teda to... A že to nie sú... No, keď som si naštudoval ten zámer, tak čuduj sa svete, ten zámer bol z Piešťan. Odkopírovaný z Piešťan, no a keď som začal pátrať po jednotlivých mestských úradoch, obciach, tak tento zámer koloval asi v 7 obciach, mestách. Čo myslíš, ako to dopadlo v tých mestách a obciach? Z Piešťan ich vyhnali kvôli tomu, že oni sú kúpeľné mesto a to kde videli do intravilánu také. Totiž toto skúšala jedna firma, kde sa menili konatelia, spoločníci. Ten istý zámer, ešte dokonca tu v Šuranosi ani námahu nedali, dokonca sa tam odvolávali na životné prostredie, ktoré my ani nemáme. Áno, ani toľko nemali, že by to napísali na pomery Šurian. Už to bolo. Samozrejme, územnoplánovacia hovorí, že tá priemyselná časť, len pozor, si nemýlme pojmy a dojmy. Tu je nejaké ochranné pásmo, sú tu nejaké domy, obytné. Vieš, čo tam môže byť v tej priemyselnej časti? Záchranka, malá výroba, kovovýroba, jak je cedro, ale žiadny ťažký priemysel, žiadny chemický priemysel, takže toto je problém. A vy poslanci, vy nemáte čo do tohto sa rozhodovať. To je vec primátora a mesta, že dávajú súhlas a oni ten súhlas nemôžu dať. Pretože tak, ako ho nemohli dať pred pol rokom, nemôžu ho dať aj ani teraz. Ale čo sa tu stalo? Tu sa jednoducho firma rozhodne, že, a teraz rozmýšľame, že obíde mesto, vôbec nesplnila si to, že idem na mesto a spýtam sa, tak pred pol rokom tu nemohla byť chemická spalovňa plastov a my tu môžeme byť. Čo myslíš, prečo to urobili? No pretože si povedali, ale prečo by sme sa chodili pýtať na mesto, keď to dodatočne schválime, že? Dozvedeli sa to tí ľudia v decembri. To je zase akože podávať takéto zámery v decembri. Nejde o to, sú sviatky, nikto to nesleduje. Ako mohlo to kľudne počkať jedno s druhým, ale už tá odvaha, že znovu tu ideme dávať ešte horšie, to plasty, to bolo oproti tomu, čo bude plánovaná výroba tých batérií. Ja neviem, ako sa to bude spracovávať, ale ja si myslím, že to je tiež chemický priemysel, veď to sú články, že nemôžeme sa tváriť, že to je strojársky. To znamená, že my sme tu dneska ani nemali sedieť, my sme nemali robiť ani petíciu, tu jednoznačne mesto malo povedať, vážený, nič sa nezmenilo tak, ako pred pol rokom, tak ani teraz. Vás obdivujem, že ste si vôbec dovolili dať. Ja by som, keby som bol mesto, napíšem na ministerstvo životného prostredia, aby sa vôbec nezaoberali tým zámerom, pretože my nemôžeme dať schválenie, pretože tam nemôže byť takýto priemysel. A druhá vec, je tam železničná stanica. Tu sa niekto zamyslel. Veď to je likvidácia batérií. Vidíme vo svete, ako nám horia. Ja nehovorím, že sa to musí stať tu. Ja som zachraňoval cukrovár, ja som bol, keď vybuchol. Ani to nikomu neprám, ja som to videl, ja som tam bol a preto som ja odišiel zo Šurian preč, lebo som bol jeden, ktorý som tam mohol zahynúť a tam poslaviť na vlastnú zodpovednosť. A teraz tí ľudia, čo nastupujú na vlak, je tam takáto výroba, to je akože nikoho nezaujíma. To takéto sa treba umiestňovať, kde nie sú obydlia, kde nie sú ľudia, lebo to musí nejaké ochranné pásmo. A poviem ti ešte niečo. Ja som robil na ministerstve pôdohospodárstva, keď sa robil Jaguar. Ja som bol riaditeľ, ktorý to schvaľoval. Ja som to neschválil. Vieš prečo?
lebo tu bola najúrodnejšia pôda a táto šurianská je úrodnejšia, ako bola v Nitre. A vieš, čo som im navrhol? Developerom. Prečo to neurobíte v Trenčíne, na tom letisku, kde je pohoda? To je vyasfaltované, degradovaná zem, tam už nikdy nič nenarastie, tam si len postavte haly, máte vybudované jedno z druhých. Nie, dali sme to do Nitry, na najúrodnejšiu pôdu, kde len takto padlo semiačko a nám vyrástla pšenica. Vieš, ja sa bojím, že my nemáme sebestačnosť. My si tu teraz začneme šurany. My naozaj iným nemôžeme vyniknúť len tým, že tu budeme veľká výroba chemických odpadov, že tu budeme si povolovať také veci. Prečo to nepovolujú iných štátov? Povolujú to v Maďarsku. Pozri, ako to v Maďarsku vyzerá. Nehovoríme, že to je iná firma. To je taká istá výroba. Vieš, nejako, a teraz ja ti niečo poviem. Žijem tam, 80 metrov mám odtiaľ. Ak tam sa niekto rozhodne postaviť, koľko je tu domov v Argentíne, tak všetci máte nulové hodnoty nehnuteľnosti. Všetci máte nulové, nikto sa nepríde bývať, pretože keď tam bude mať komíny, výduchy, môžete to rozprávať. Ale ja obdivujem tých ľudí, čo tu sem nosia, takže ja poviem takto, ak mne bude spôsobená škoda, ja som sa tu narodil v týchto šurách a budem musieť odtiaľto odísť. Tak sakramensky budem podávať za škodu, ale aj na poslancov, aj na primátora, na štát, pretože ja som si zveľaďoval, aj títo ľudia si zveľaďovali niekoľko rokov svoje nehnuteľnosti. A aby došli do stavu, že tam nebudú jednak môcť žiť. Poďte na východ, na Ukrajinu. Ale málo miesta. Ja hovorím, že celkom je to zlatá investícia na Slovensku. Keď Maďari chcú byť veľmocou, nech sú, lenže už aj tie elektrobatérie sú tak, jak sú, že už to nie je ten trend, áno, mení sa. Ja preto hovorím, že troška treba ako predvídať a donesme sem iné investície. Nenosme sem chemický priemysel. Poučme sa. Hovoríme, cukrovar tu bol, áno, Elitex, boli tu rôzne ekologické. A budeme to pokračovať ďalej ešte viac, lebo však už to tu je. Nemali by sme to nechať vyčistiť. Nech tu žijú. Ja by som tu rád žil. Ale ja ti poviem tak, ako náhle bude prvý výkop, my sme nútení odtiaľto odísť. Že nemôžeme všetci odísť. Všetci nepredáme. No ja viem, že to nepredáme, ale niekto to zaplatí. Ale však všetky šurany. Nie, nič proti tebe, Marčo. Len vieš, nešíme teraz za tu. Oni vôbec si nemali dovoliť dať žiadny zámer, keby si to neodkonzultovali s mestom. Oni si to dovolili. Prečo si to dovolili? Chcel by som len povedať jednu vec ešte raz. Moje stanovisko je nesúhlasné. To znamená, že toto som odprezentoval ďalej na mesto. V rámci poslaneckého zboru, tí, čo sa tam zišli, tak sme odkonzultovali tieto veci a z mesta pôjde tiež nesúhlasné stanovisko k 17. januáru na okresný úrad životného prostoru. Takže A všetci poslanci budú akože nesúhlasné stanovisko? Ako pani Danielová poslankyňa hovorila, my poslanci o tom nerozhodujeme, ide stanovisko mesta, ale včera, keď sme mali to pracovné stretnutie, tak vám hovorím, že pôjde nesúhlasné stanovisko mesta. Ja neviem, že čo by som mohol viac povedať na to. Prosím vás, a kto je mesto? Môže, my sme není mesto, poslanci není mesto, primátor není mesto, kto je mesto? Čo teraz ako riešime? Že kto je mesto, alebo Áno, ten názor, to stanovisko, máme to isté, alebo nezhodli sme sa ani v tomto? Ale nie, vy ste teraz povedali, že vy ste není mesto. A kto je mesto? Nás nepočúvate. My ako poslanci nebudeme hlasovať ohľadne tohto zámeru. Stanovisko Keď je to odhlasované, alebo ja neviem. Ale ktorí poslanci, hej? Zákony nevymyslia. Kto sa tam podpíše? Ale ktorí poslanci? Nech sa verejne podpíšu tí poslanci, ktorí sú proti tomu. Proti tomu. Tí verejne poslanci, ktorí sú od Rampáška až po všetkých posledných. Za seba, za ostatných kolegov nebudem hovoriť. No. Ale vy ste hovorili, že za mesto pošlete tam, jak tam môžete poslať, keď budete z 13 len dvaja súhlasiť, jak je pani Danielová. Žulo, toto im povieme, keď tu budú aj ostatní.
Ja by som reagoval teraz najprv, na Romanov príspevok. Ty sa pýtaš, prečo si to dovolili, ja ti to vysvetlím a hneď začnem tým včerajším stretnutím pracovným. Kto bol na tom pracovnom stretnutí? No. A? Všetci? Kto konkrétne? To nemusím hovoriť, alebo... Prečo? Povedz, kto tam bol. Aspoň percentuálne teda. Percentuálne, že koľko vás tam bolo? Nie percentuálne, povedz, kto tam bol. Za firmu. Je to tajné? Mená chceme počuť. Kto? No. Bola tam aj Vanessa Danielová, pani Danielová, že ste tam boli? No, ona, pokiaľ viem, zamestnankyňa mesta nie je, takže tam bola za investora, predpokladám. No. Vy ste sa vyjadrili... Počkaj. Tomáš, prestaň. Budeme kľud. Tomáš, kľud. Vanessa, ty si sa včera vyjadril na tom stretnutí pracovnom, že mesto ovláda 10 dezolátov, že to tu nemôže fungovať. Tak si... Mesto ovláda 10 dezolátov. A stále to tak hovorí. No. Ja ti poviem... Tak ukáž nám jedného dezoláta. Tomáš, prestaň. Vanessa, ja ti poviem, ovládajú tu dezoláty mesto, ale iba 4. Ty, Palo Kováč, Boček a náš primátor. Nie my sme dezoláti, my si len chránime to svoje. A vyjadrovať sa takto u nás, my sme dezoláti, my sme fašisti. Na pôde mestského úradu, ako ty si tam bol ako zástupca investora, ako vieš čo, to je fakt cestné. Tak poď nám povedať svoj názor, ty si tam bol ako zástupca investora. Poď povedať, Hviezda. Lebo hovoriť pred prázdnou sálou, keď nás vyhodil primátor zo zastupiteľstva, keď sme my dezoláti a fašisti, a potom utiec. To si mala odmavu. Postav sa tu pred tých ľudia, povedz teraz. Ja ti garantujem, že ti tu nikto nič neurobí. Tak Roman, aby si vedel, preto to si to dovolujú, pretože oni to ovládajú mesto. Ale každého napáda na Facebooku. Keď sa uverejní nejaký príspevok, ja som tam uverejnila príspevky a každého napáda. Ja som ti dal možnosť, aby si sa prestúpila pred ľudí a povedala svoj názor. Urážala si občanov. Teraz nech si ho potvojí. Teraz za povedal, čo si povedala tam. A tam si vystupovala ako čo? Tam si ako čo vystupovala? Keď si urážala občanov a nadávala si do fašistov. Nehaj mi za te školy! No a ešte mám jednu otázku, Marcel, jednu otázku mám ešte na teba. Povedz túto ľuďom teraz, zahlasuješ za zmenu územného plánu? A ak áno, prečo? Vrátiť sa späť k téme, dobre? My sme tu teraz ohľadne tejto investície. Ja by som si rád vypočul od tunajších domácich, ak majú nejaké pripomienky, s tým som išiel aj sem, že chcem sa s vami konštruktívne porozprávať. Neviem, kto odovzdal pripomienky, ale dobre, ja zastupujem občanov tu z Argentínu. Ja už nejaké pripomienky mám. Ja som Argentínčan, dám som ti otázku, tak dobre, ale ja ťa vyzývam teraz, že ak máte nejaké, tak kľudne mi dajte, ale proste ja sa spíšem. Pán poslanec, ľudia si zaslúžia jednoduchú odpoveď. Pán poslanec, ak ste pán občanov alebo poslancov za toto územie, tak by ste mohli odpovedať občanom na jednoduchú otázku. Ja poprosím aj pani poslankyňu, keď tu je, veľmi si ďakujem a vážim si vašu prácu. Ja sledujem každého poslanca, preto som na niektorých podal trestné oznámenie, ako boli korumpovaní, má to krajská prokuratúra štátu Nitra, takže to ešte bude veselo. Podanie nezamietli, ale začali ho riešiť. Takže toto tu nekončíme. To bude mať ďaleko stále následky. Ale môžu vás potom všetkých odsiať, koľko chcú, keď to všetko schválite, už to bude, to nám
ako mŕtvemu kabát platné. Ja sa pýtam, pani poslankyňa, vás suverene, budete proti územnému plánu, aby bola baterkáreň? Samozrejme. Výborne, pán poslanec, budete za alebo proti? Áno, nie. Áno, nie. Jednoduchá otázka. Jednoduchá otázka. Áno, alebo nie. Odpovedajte. Chcel by som len povedať jednu vec. Kto povie? Títo ľudia, čo sú tu, tak sú proti územnému plánu doplnky číslo 3. Takže oni ti dávajú adekvátnu otázku, legitímnu, otázku, na ktorú by si mohol odpovedať. To nie je zložité, lebo ty ich zastupuješ. Ja ťa len vyzývam, hoci nie som obyvateľom Argentíny, čo sa týka týchto pripomienok, naše občianske združenie Mesta Mír sme podali. Ale vrátim sa k tomu. Títo ľudia nechcú, aby si hlasoval za územný plán mesta. Takže buď taký dobrý a vyjadri sa. Dobre, koľko vás je tu z Argentíny? Väčšina. Všetci ste tu. Tak dobre, bývam za mostom. Vidíte sa spoločne. Zastupiteľstvo nie je vypísané. To znamená, že vy viete, kedy bude to hlasovanie, alebo o čom sa bavíme teraz? Dobre, ale ja si to... Ako budeš hlasovať? To nás Ako náš Pani Danielová dala jasnú odpoveď, že je proti. Ale vy, pán Rosina, a vy keď poviete áno, alebo nie, alebo neviem, to znamená, že ste furt len v tej riti strčení. Takže my chceme jasnú otázku. Áno, alebo nie. Áno, alebo nie. Kto sa vyhýňa, to znamená, že je strčený tam, kde nemá byť. A není ste poslanec pre týchto ľudí, čo sú tu. Aj keď som není z Argentíny. Vážený, ja by som položil poslanec náš hovorící kolega, aby sme boli konštruktívni, aby sme dávali konkrétne správy. Mám jednu otázku a mám jednu pripomienku. Veľmi konkrétnu, pán poslanec, prosím, napíšte si ju. Som zásadne proti baterkárni, som zásadne proti tej fabrike, čo to má likvidovať v tej bývalej jednote. A pýtam sa zároveň, ako je možné, že ste predali pozemky nás všetkých, to sú mestské pozemky, sú naše pozemky, za 11,62 € a hlasovali ste aj vy za to. Ja disponujem ďalším znaleckým posudkom, lebo zastupujem jedného v hlasovacom konaní a tam, čuduj sa svete, je cena 26,40. Tak ale to oni predajú a zarižujú. Znalecký posudok je na 21 € ďalší, 26 € a 40 €. Ja mám 26,45. Sú záleží, ktorá organizácia robila a rátala aj so záujmom dopredu. A vy ste vedeli na zastupiteľstve, že tá firma, podľa ktorej ste hlasovali, nemá právo robiť znalecké posudky. Je to v rozpore so zákonom. Boli ste na to, pán poslanec, upozornení, aj tak ste pripravili hovoriť o milióny eur bez to šúra. Dostali dovačku pekné peniaze. Dobre, táto debata ide proste niektorým smerom. My sme mali k dispozícii znalecký posudok, ak chcete, tak ho napadnite. Proste každý tu môže svojím spôsobom, nejakým spôsobom bojovať proti tomu. My ako poslanci sme dostali tento znalecký posudok, dostali sme k tomu aj nejaké objasnenie, prečo je tá cena, aká je cena a ten znalec stratí ten okrúhly štempel, ak niečo urobil zle. Takže ak ste podali na ňo nejaké trestné oznámenie, tak potom to bude... Pán poslanec, zasa klamete. Jak máme? Lebo ten znalec dostane maximálnu pokutu 1 000 €. Nedostane nič iné, nestratí žiaden štempel. Za to, že urobil zlý znalecký posudok. Áno, lebo že sa pomýla, nemal, dostane pokutu 1 000 €. A už ju dostal? Ešte nie je správne konanie. Bude. Žiadne trestné oznámenie, trestnoprávna zodpovednosť. Vrátim sa späť k našej téme. Táto téma to bola dnes večer, že budeme rozprávať o tej plánovanej investícii. Takže znova sa opýtam, máte niekto niečo k tomuto ešte? Lebo to je aktuálne a to musím riešiť. Áno alebo nie? To je jediná otázka, ktorú teraz máme všetci. Ďakujem. Teraz máme všetci jednu otázku. Skúste nám odpovedať. Ak nechcete odpovedať, nemusíte, ale potom tu nemáme čo robiť. Ja som tu na to, aby som mu povedala, že nech nám povie áno alebo nie a zatiaľ odtiaľ to neodídeme. Správne. Keď sa bude hlasovať za ten územný plán, keď bude to zastupiteľstvo, tak ja vám to predtým prídem sem povedať, dobre?
To ste na smích. Čačo, že si ma robím somára, ty. Áno, alebo nie. Ty budeš prvý, čo sa od táto zebereš, ty. Pani poslankyňa, ďakujem za vašu prácu, že zastávate ľudí. Škoda, že nemáte viacej takých kolegov a primátorov. Tu sme stratili čas. Poslanec má povedať jednoznačne odpoveď a tu strácame čas. Robia z nás debilov. Ďakujem ešte raz. A ja teraz môj model, hodnotu nula, budeš tu skapínať? Áno, alebo nie? Neví, čo? Nie, nech odpovie áno, alebo Neví. nie. Jasné, že ví. Čo nevíš? Ty zaplatený, čo ty vyprávaš? Ty budeš prvý od táto, čo ho zebereš. Sa one patí, one vyťahne z Argentíny. Pán poslanec sa pýta, či ešte k tomu, čo sme tu, či máte nejaké otázky. Nech sa páči. Nemám ani právnika za sebou, kto by mi s tým pomohol, takže... Je tu samo. No, samo, ty si tiež právnik. A si v zastupiteľstve. Prečo vy, poslanec, neviete nájsť, ktorí vám pomôžu, keď sú právne? A nie, že rozumiem práve, môžem dohovoriť. Pretože vy ste poslanec a vy by ste si mali tie veci študovať. A keď si tomu nerozumiete, tak si nájdete nejakého priateľa, kamaráda. Aj my sme si to len urobili, našli sme si niekoho, kto nám pomôže. Takže aj vy sa nevyhovárajte, že ste znalca, že sa dostane pokutu, nám toto povedali. No my vám hovoríme, že to bolo zle. A že by ste nemali hlasovať, pretože vy keď máte zastupovať ľudí a tu títo ľudia, tak choďte od domu k domu, dajte si tú robotu, choďte od domu k domu po Argentíne, pýtajte sa, kto chce a kto nechce, a územný plán zmeniť a potom podľa toho hlasujte. Pretože ľudia vás hlasovali a teraz vy ich máte vrátiť a ich názor máte presadzovať tam v tom zastupení. Ako poslanec, presne tak. Marcela, ešte jedna vec. Tuto je Evka Janošiková, tá, keď robila petíciu proti baterkári, ona chodila od domu k domu. Takže toto, čo povedala pani doktorka Dragúňová, to môžeš, Argentína je maličká oproti ostatnému. To sa behali po celých Šuranoch, to sa všade chodilo. A či... O tom, teraz nie to, čo si tu, lebo to si povedal, že s tým nesúhlasíš, za to ti podám ruku. Že s tým nesúhlasíš, to je v poriadku. Ale keby nebola baterkáreň, tak tu nie je žiadna recyklačka a chemický balík by to išiel niekde inde robiť. Vieš, a vieš, že chemický balík, však to už známa vec. Takže ja toľko, že keď sa chceš opýtať ľudí, dá sa opýtať. Vy ste doktorka, vy vidíte, môžete mi nedať aj diagnózu, takže prepáčte sa. Keď to idete na vyšetrenie, dám. To my víme už diagnózu. Neviem, či budem vedieť hovoriť, lebo tak mnou zmietajú emócie, ale teraz, pán poslanec, čo tu vidíte, to je presne výsledok práce viacerých poslancov, že v ľuďoch sa nahromadili emócie a vy ste im v minulosti nedali priestor. A toho si musíte byť vedomí, že proste bola tu veľká téma baterkáreň a takéto stretnutia neboli. Ja som tu teraz za iniciatívu Chránime si naše, je nás tu viac. A hovorím to aj tým ľuďom, ktorí nie sú na Facebooku, nechodia na web. Sme tu organizácia, ktorá sa snaží a bojuje proti baterkárni už pol roka. My sa pravidelne stretávame na týždennej báze. My píšeme, študujeme, zaujímame sa, chodíme na zastupiteľstva. Ale zatiaľ sme stále ignorovaní. Vypisujeme poslancom pravidelne maily. Áno, dostali ste aj vy mail? Čakám, kedy sa opýtate, že teda kto sme my. Nepoznáte chrán. No veď, super, veď, hurá!
Nie. Áno. Nie, ani nemáme občianstvo, nie. Len sa pýtam, prečo sme nehorázným spôsobom ignorovaní. Sadli sme si, napísali sme 31 pochybení, ktoré vznikli v súvislosti s baterkárňou. Vyzývali sme vášho primátora, vypisovali sme maily poslancom, snažili sme sa o stretnutia. Čo myslíte, koľko tých stretnutí bolo? 0,00. Stretnutie bolo na výzvu ľudí a aj to pán primátor povedal, že aké stretnutie? Čo? Ešte nemá nič podľa papierov byť? Ježišmaria! Dobre, tak Ježišmaria! A neprišiel na stretnutie, prišiel urobiť, investor prišiel urobiť prezentáciu svojej činnosti. Nebolo to, že ľudia, sadneme si, veď spolu niečo vymyslíme, povedzte nám, ľudia sa porozprávame, áno, bez cudzích príslušníkov, alebo ako... Marcel, keby sme ťa sem nedostali kvôli tomuto zámeru, tej recyklácie, tak o baterkárni by si nám nebol došiel povedať. Presne. Ja teraz, pán poslanec, dúfam, že to teraz niekto natáča. Je tu aj pani poslankyňa Danielová. Ja vás chcem verejne vyzvať, aby ste ešte predtým, ako sa bude riešiť územný plán, aby sme si spolu sadli s iniciatívou a prebrali tie naše starosti a obavy. A my ich máme presne napísané, krok po kroku, spočítané, vypočítané. Nie je to také len, že my to tu nechceme a dúbkáme si. Nie. Máme tam inžinierov, máme tam právnika, máme tam lekárku, máme tam enviroinžinierov. My nie sme tu nejaká tlupa dezolátov, ako hovorí pani v zelenej Vetrovke. A pýtam sa tej pani, že fakt by možno mohla prísť, pretože to je oveľa ťažšie postaviť sa pred mikrofón ako vypisovať cez Facebook, pozrieť sa ľuďom do očí a aby nám aj vysvetlila. Počula som, že máte nejakú firmu. A urážať ľudí cez Facebook. A prečo vznikla tá firma? Mňa to fakt zaujíma. Úplne nezávisle rozprávate aj vy? Dobre. Rozumiem. Dobre. OK. Dobre. Takže môžeme vás poprosiť, aby ste iniciovali, zasadili sa, áno, dalo by sa to? Stretnutie s iniciatívou všetkých poslancov, aj pána primátora. Bude tam aj náš starosta Vánovský. Ešte predtým, ako bude zastupiteľstvo, ktoré bude... Aby sme to stihli ešte. Lebo verím tomu... Ja viem, dobre. Tak nech ide domov. Tu má dôležitú robotu. Jasné. Môžem teda dostať od vás verejný prísľub? Na pôde, jasné. My sme vás vyzývali, aby ste prišli do Bánova s našim starostom. Neuskutočnilo sa to. Ale nie so starostom, ale všetci s iniciatívou. Dobre. Ale nie, keď už bude neskoro. Dobre, mne... To odhlasujete a potom sa nás pýtate. Mne stačí... Schválili ste územný plán a potom nakoniec dáte verejnú rozpravu. A schválili, áno. No až potom. A verte tomu, že keď sa bude konať zastupiteľstvo o zmene územného plánu, tak bude zvolané narýchlo. Ja stačí mi, kľudne dajte teda aj do mikrofónu ten verejný prísľub, nech to všetci počujú. Ale predtým, že bude neskoro. Jakže prečo? Však ale vy to sníve. A to, čo máme za poslanca tu v Argentíne? Môžete chvíľku sa utešiť.
Tak odpovedaj. Na čo chcete za poslanca, keď nás tu nenastupujete? Ale zastupujete záujmy od tých holých smradov, čo nám tu... Dobre, má niekto ešte otázku k tomuto, alebo máte môj kontakt? Ale ešte sme neočuli žiadnu odpoveď, nič. Kľudne mi môžete zavolať. Odpoveď. Rozprávame teraz hlavne o tom zámere, ktorý je tu v Argentíne. Keď sa nechcete k tomu vyjadriť, ja zatiaľ k ostatným veciam sa vyjadrovať nebudem. Dobre? Ďakujem za slovo. Veľmi si cením, že pán poslanec myslí medzi nám, lebo prišiel do Osieho nezná. To je druhá vec, ale na druhej strane on sa pýtal, či máme k tejto veci. Tak ja vám chcem povedať, aké je to prepojenie. Tam, kde má byť tá likvidácia batériek, ten pozemok je spoluvlastný, tí pozemky sú spoluvlastníctve troch fyzických osôb. Jedným z nich je Jan Kováč a ďalšie dve osoby v tretine, každý rovnakým dielom. Ďalšia vec, synom Jana Kováča je Pavol Kováč. A keď si pozriete, dáte si do obchodného registra meno Pavol Kováč, to je zo Šurian, a dáte si meno Marian Boček, to je z Gibu, dáte si meno Pavol Krokoš, tak zistíte, že napríklad Marian Boček a pán Kováč sú v jednej firme v dozornej rade spolu. Potom máte zase ďalšie prepojenia, čiže to len vysvetľujem, že aby sme zistili nejaké prepojenie, tak hovorím, každý z vás máte obchodný register, dáte si meno Pavol Kováč, Marian Boček a Pavol Krokoš a dáte si aj Inoba a pekne uvidíte. Ďalšia vec je, že podobný projekt, tento istý, bol v 21. roku predložený obci Voderady, lebo tam je už akože to výskupné centrum na baterky a obec to jednoznačne odmietla, nebolo tam nič. Čiže veľmi závisí od toho, aký má postoj samospráva k tomu takýmto projektom. V danom prípade Voderady to odmietli a ako tu už bolo povedané, tento istý projekt dávali ešte ďalším x 6-8 firmám. Takže toto chcem len povedať a ďalšia vec, že tá likvidácia batériek má byť na pozemku, čo ešte nie je usporiadaný. To znamená, že stále sú tam 3 osoby, spoluvlastníci a ďalšia vec je, že teraz ako chcete na nejakom cudzom pozemku stavať, lebo stavať chce spoločnosť Šredko. Jednoduchá spoločnosť na akciu. Kto vie, Pán Boh vie, kto sú tam tí akcionári. Však Duch Svätý, he? Ale to chcem povedať, že aj to je svedok o tom, svedčí o tom, že tam určité prepojenie nie. Takisto si zoberte Inobat Auto, ktorý je spoločníkom Gibu, je jednoduchá spoločnosť na akcie. Zase je tam Pavol Krokoš a tak ďalej. Čiže tuto všetko ide, jak sa povie, jak taký dominový efekt, hej, aby ste videli, a keď si to dáte pekne do súvisu, tak zistíte, že to je jedno v podstate povedané sprísahanie moci. Končím, ďakujem. Ja by som chcel toľko povedať, že vidíte, že s tými poslancami, s primátorom, viceprimátorom, s nimi nepohnete. Ja vás preto vyzývam aj týmto, aby ste začali podpisovať tú petíciu, aby sme spravili referendum tých 30%, aby sme vyzberali, vidíte, ako sa k nám správajú. Možno, že to bude 90 dní, potom bude to možno, že o pol roka, o 9 mesiacov, ale ešte stále budeme môcť novým vedením niečo urobiť, lebo s týmito nepohneme. Takže ešte raz vyzývam vás, aby ste tie petície podpísali. A tu ideš proti švagrovi. No. Dobre, to je jedno, necháme tak. Ja mám jednu takú otázku, takú základnú. Vy na tom mestskom zastupiteľstve aj s tým primátorom sa cítite ako naši vládcovia? Ja mám za to, že vy ste naši spolnomocnenci, ktorí majú vykonávať našu vôľu. Naša vôľa je, my tu nechceme baterkáreň, my tu nechceme tú likvidáciu odpadu, my nechceme zmenu územného plánu, lebo stačí neschváliť územný plán a tu nebude ani baterkáreň, ani likvidácia. Povedal som to už na tom stretnutí v mestskej hale, stačí územný plán taký, že to nebude dovolené, je to vybavené. Vy pokiaľ sa cítite ako náš vládca, tak to povedzte, pokiaľ sa cítite ako náš zástupca, ktorý má plniť našu vôľu, a naša vôľa je, že my to tu nechceme, tak hlasujte prosím vás pekne za to, že územný plán neschválite a je to vybavené. Koniec. Pokiaľ s tým máte nejaký problém, tak odstúpte z poslaneckej funkcie a nie je žiadny problém z vašej strany. Zdajte sa. Presne. Problém je, lebo tlaky z hora. Dobre, Marcel, takže
jak by som to povedal, nechceš odpovedať na tému baterkáre, zmenu, počkaj, nechaj ma dohovoriť, zmenu územného plánu, ty si sem prišiel kvôli recyklácii. Zajtra ti pošlem mail na výzvu na stretnutie s občanmi kvôli zmene územného plánu. Si ochotný sem prísť a povedať ten svoj názor, ktorý teraz odmietaš vyjadriť? Ja ti zajtra pošlem mail a ty dáš termín do toho mestského zastupiteľstva, dobre? Keď sa teraz nechceš vyjadriť, tak potom by si sa... Teraz som hovoril o iniciatíve, ak ste dobre počúvali, že keď bude toto aktuálne, že bude to hlasovanie aj na verejnej tabuli, že áno, že bude, tak zorganizujem toto stretnutie, povedal som to, počuli ste? Takže sa tam môžeme stretnúť, nemusíš mi písať dopis, lebo toto stretnutie som... Hej, ale ja som... Tak ale je tu aj iniciatíva, ste tu aj vy občania, tak to nebude len vy, takže... A kedy to bude v marci, keď to už nebude aktuálne, keď začne výstavba? My to chceme skôr vedieť. No, pýtajú sa, že či to bude predtým, až budete schvaľovať... Do 22. januára. Dobre, počuli sme. Nerozumiem, prečo je dôležitý termín. Teraz to odpovedzte. Prečo je pre vás... Prečo som vám teraz odpovedať? Ale vy zastupujete. Poslanec náš! Kto ťa volil, prosím ťa, však odpovedaj. Kurdaj. Ja sa pýtam. Ja sa len pýtam. Prečo je dôležité kvôli stretnutiu s ľuďmi nejaký termín, kedy bude zasadať to zastupiteľstvo hľadom územného plánovania? Prečo je rozhodujúci ten termín? Veď vy sa môžete... Veď teraz sme tu. Ale veď je to aktuálne. Pre mňa teraz, ja som prišiel na pozvanie. Nie teraz, ja ešte hovorím, keď vám zajtra napíše túto pán SMS-ku, že sa chceme stretnúť s vami ohľadom územného plánovania, prečo je pre vás dôležitý termín, kedy bude zastupiteľstvo ohľadom toho? Lebo vy sa môžete s ľuďmi stretnúť, keď budete mať najbližšie čas. Zajtra, pozajtra. Len paty nevyťahneš do púšť. Však ako čím skôr, lebo je to dôležité. Materiály na územný plán sú už vonku, takže... My sme sa dohodli s iniciatívou, povedzte áno alebo nie, že mám pozvať všetkých poslancov, mám pozvať primátora, viceprimátorka a že sa to... Policajtov! Áno, mestských policajtov! Mne to bolo z iniciatívy, ale len opakujem, čo povedali, takže... Má ešte teda niekto nejaké otázky? Nejaké príspevok do diskusie? No, že kedy bude to teda, bude aj s týma poslancama, všetci by mali dojsť. Áno, malo by. Ja nie som z Argentíku, z kostolného svetu, ale to, čo ste tu vykladali, mi svedčí k jednému. A to je, aby sme nemali čas nič proti tomu spraviť. Deň alebo dva predtým sa to spraví schôdza a oni to potom odhlasujú a my nebudeme môcť nič spraviť. To je jediný dôvod, prečo nám to nechce povedať. A prečo to oddialujú. Presne tak, to je. A ešte niečo. Vy ste sa pýtali, kto je tu z Argentíny. Ja sa vás pýtam. Pre moju informáciu. Ja sa vás pýtam. Viete, kto vás volil? Či len Argentína, alebo aj ostatní obyvateľia z Školy? Prosím? Áno, ale viete to, že len oni vás volili? Áno. Ale každý poslanec je zástupca všetkých ľudí. Ale vy keď ste slubovali na mestskom úrade, čo ste slubovali? Keď ste boli ako poslanec, čo ste povedali? Že čo budete? Zastupovať koho? Len Argentínu alebo celé Šurany? Aha. No. Správne. Dobre, takže nikto nič už do diskusie. Tak pánovi poslancovi ďakujem, aj vám všetkým, že ste sa zúčastnili. A dúfam, že vyjde teda to stretnutie so všetkými poslancami, s vedením mesta Šurian, iniciatívou a občanmi mesta Šurian. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz všetkým. Podobne ďakujem.